Ahojte ľudia, dneska ideme hrať Clips or Dreams, ale nechápem, čo je to za hra, pretože ja natočívam prvýkrát na YouTube, takže dúfam, že tu budú samé lajky a odbery. Teším sa. No, čo tu máme? Nie, tak toto asi bude zlé. Počkať. Mama moja, čo sa to tu deje? Počkať. What's up, kid? Name and previous name and previous. J. Sherman, what a cool dude. OK. Ale nechápem, čo je to za somarina. Hello. What would you like to order? What are you? To si už čítam. OK, tu sú záchody. Tu sú tiež záchody. Čo mám robiť? Tak to je Ghost. Pardon, tak toto je Fantázia. Wow, táto hra je taká výnimočná. OK, skúsim, či tam prejdem. Uj. To je nejaký teleport. Takže tu sa nedá. Viete čo? Skúsim zomrieť, ale radšej nie. To nebude dobre. Nechápem, čo tu mám robiť. Akože... Nechápem. Proste skoro všetci nechápu, čo? Tu je nejaká operácia. Wow, to... Počkať, jak sa... ľahnuť sa nedá, počkať. Toto dali anime, to moje obľúbené. Wow. Ale nemám dobrú postavu, čo? Nepripomína mi trošku z toho, čo? Tu je Xeno, čo to? Čo to? Ja ťa zabijem. To kto si túto sprostosť vymyslel? A to za čo píše, ale to už teraz nestíham. Tak toto je cute, môžem si tu sadnúť. Ja tu chcem zostať. Je tu jeden problém. Čo to tu na zemi je? What? Neviem. OK. Tu som už bola, nie? Nie, to som nebola. To je Pichu. Teda si myslím, že to je Pichu. Tu je z toho anime. Tu sú siamské dvojčatá. Ale to sa teraz o to nestará. To čo je tu pod tým? Aha, Miku. Dobre. Tu sa už nedá vôbec. Ale nechápem, čo je to za hra. Počkaj, ale to je nejaká čudná hra, že... Odkiaľ to pochádza? To sú nejaké dvere, nechápem. Počkať. Tu sú ďalšie dvere. Zase Ghost. Tu sme už boli. Tu. To je ten začiatok, joj. Ja si už vždycky nič nepamätám. Dobre, vyskúšame tu. Vyzerá to fajn. OK. Tu je nejaký medvedík. David Provius. Zombie don't get lost. Že sa dačo stratilo, ja nechápem. Viete čo, keď to pozerajú aj tí angličtinári, tak môžu mi
potom do komentárov napísať, že čo to tam píše, alebo keď vedia, alebo Češi, alebo Slováci, keď vedia po anglicky. A to som už bola. Okay. Hej. Tak, toto je babovka. To je či obláčik. A bu. Čo? Čo to oni píšu? Tak toto je fajn. Všetko je také, jak spravené, neviem z čoho to je, keby to bolo také v realite. Ventila. Sme v Paríži, sme v mesiárni. Okay. Sme do chladičky, nie. Sme v mesiárni. Skúsim ísť tu. Teraz, jak sa dostanem? Cez tu ventil. Tu nie je žiaden rebrík. Nie. Čo je meso? Nie. Ja to musím toto zvládnuť. Jo. To ma tak nervy, keď musím dať čo späť liesť. Yes, mám to. Vidíš, let's go. Takže, tu sú noviny. Tu sú tie noviny, čo moja mama furt pozerá. A zase. A buf. Ale čo to oni píšu? To je fantázia, akože. Dobre, vráti sa späť. Playground. Tu sa tiež dá. Jej, to je pekné. To je také krásne. Čo je tu všetko od krvi? Ale je to aspoň zabavné. Joj. Tak tam hore mám vyskočiť. Jak to mám hore vyskočiť? A mám to. Hej, čo je to za ruka? To som nevedela. Čo je tu? Tu je dačo. To asi nie je už nič. Tu sa dá vyskočiť. Či nedá? Teda. Už sa toho nepýtam. Keď chcete to zapnúť, tak dajte nám ešte like a odber, keď ste ešte dali. Prosím, ja tento prvý deň. 29. októbra. Prosím. A po zajtra už končí a zajtra nejdeme proste do školy, tak môžete byť happy. Proste, že hovorím, že môžete byť happy. Že môžete natočovať videa, neviem, koľko chcete. Viete. Dobre, ideme späť. Tak toto je ťažká hra, ale... Tak dobre, čaute ľudia, uvidíme sa na druhým videu, ahojte.